Čaute, moje meno je Cibik a vítam vás u ďalšieho dielu z Minecraftového videa a mám nový pozdrav a som tu spoločne s Flameom. Čaute, moje meno je Flamo. A mimochodom, Cibik, kde si? Skolatý. Dobre. OK, medzi sme tak trošku ťažili. Máš tu Áno, železa. Flamo ťažil, áno. Ja ti dám Flamo. Nevím, kto bol 5-krát zabitý. Áno, je dobre, však ja som, musel som zomrieť pri mojej ťažbe. Koľko máš železa vôbec? Však 0, lebo ty všetko vyčoruješ. Tak ale no. No tak ale no, mám jeden krompáč železný a som šťastný. A ja mám jeden kúpať železa, ja som šťastný. Nechaj mi tam aspoň 2 železa, ja si chcem spraviť volačku. Áno, ja viem čo. Hej, ty mi tam nenecháš ani jedno železo. Kamarát. Hej, ty si čorka. Dobre, poďme volať, čo robíš. Ja sa ubývam niekde na strome a ty sa ubývaj vo veľkej hnilej jaskyni. Jo, konečne mám jedno železo. To by som čo nechal, vidíš, aký som ja dobrý. Jasné, musel som oň bojovať. Jo! Ty kokšo, ty ho zobereš na jaj. Daj mi jedno železo, okamžite. Mám 22. Ty kokos, 22 železa a dá mi jedno. Tak, lebo ty si chcel na meč. Kto povedal, že na meč? Idem vyrobiť taký stroj, ktorý sa volá meč. No, vidíš, super. To je nádherné predstavenie. No prosím ťa, nezačni spievať. OK, ja si tu uložím waypoint. Ja som Dilino. Ty kokso, ja som Dilino. Dobre, vieš čo, poďme, lebo... Ľudia, s ním by ste nechceli ni v živote hrať. Ja som sa rozhodol, že pôjdem raz s tým natáčať a už nikdy v živote. Ale nie, robím si piču. Si mám taký krásny waypoint, taký červenkavý, jak som celý ja. Sťahujem... daj mi pec! Ďakujem. Crafting table je môj. Ne! Pobre boha. A ja som si sem uložil waypoint. No vidíš, na. No vidíš. Kašľom naň. Ideme, poď. Ideme nájsť dom. La. No, ideme nájsť dom, tebe to, Môžeme sa inak zabývať niekde na strome. Crafting. Super. Mám 3 srdíčka. Díky moc. No, dík. No ma potom nebúchaj, mám iba 3 srdíčka. Ľudia, viete, ten Flamo si myslí, že je najväčší baník na svete a chce si jaj. Československá zlatokopka. Hej, poď za mňou. Tak ani neexistuje. Hej, zapnem si nočné videnie. Ty máš také nočné videnie, no, jedine tak. Potom sa... Tam je dom! Vedia, a myslíš, že prečo tam idem? Aby si ho vyčaroval? No však áno, len... Aby si ho vyčaroval prvý, ja ťa musím prebehnúť. No, tak sa neviem, či prebehneš. A neviem, či dáme druhú, a ja si dám L. Pekné. Vypnúť. Čo si dávaš? Nič. Nájdi tú čestku, to je tvoja úloha. Ty mi hovoríš, že nič nerobíš. Tak teraz môžeš niečo robiť. Žiadna čestka tu nevidím. Je tam jedno pierko a v druhom je veľa hlíny. Kde? Tuto. Ale strašne veľa a v ďalšom... Kde si? Ja som našiel čestku veľkú. 2 veľké. A piesok. Kúkni sa na toto, kamo. Všetko vyčaroval, ty si čorka. Kúkni sa na toto rýchlo. Kúkni sa do tejto čestky. Kde? Tam bola 9 kníh. Berem dom. Tam bolo 9 kníh, no. Všetko berem dom. Dobre, Berem dom. teraz... Super, aspoň niečo máme. Ty kokso. Ty máš neskutočné šťastie. Ja. Hej, vidím tam ďalší dom. Dokonca 2, jeden hlinený a jeden kamen, teda drevený. A ďalší je sklenený. Ale ja nevidím ťa. Ja som už na povrchu, kamo. Ty si strašne rýchly. S tebou.
vyčarujeme tieto posledné 3 domy a zasa vypneme video a budeme zase na budúce natáčať, lebo... Ale však ja neviem, kde si. Ja neviem nájsť cestu von stade to. Tam by si mal vidieť potom taký dom. Tak to je hotové peklo tu. Je tady. Ježiš, tam bola diera, ešte som tam neskočil. A kde si? Neviem. Musím sa nažrať. Aha, tam je creeper na lodi. Poď do toho. Na jakej lodi? Z drevenej lodi. Takže my už sme vyčarovali dom a ideme ešte... Ja vidím jeden dom, ale nechaj mi tam jeden je tam kamenný drevený. Ten kamenný som vybral a ten... Aha, hen ten, tak tam som ja není. A kdeže si? A je tu jeden creeper a je šťastný. A že ho idem zabiť. Mám tiež kamenný... Ty kokso, toto... Ja mu dám... Hej, tu je čestka s diamantov. No jasné. A sú tam jeden diamant, poď sa kúknuť, keď mi neveríš. Kde, ale ja to nevidím. Veď chod naspäť. Počkaj. Ja som tu tiež našiel nejaký dom, nič tu není. A idem do druhého, nič tam není. A už tam vidím. S tvojím ohnivým prízvukom, kde? No ona tam nebola, ale ja som sa chcel, aby si mohol byť prvý v tom dome. Tam nič není. Aha, dobre. Ale mohli by sme to ukončiť, čo povieš? Ešte nie, ešte musíme niečo vyčurovať. Mali by sme sa normálne dohodnúť, kedy budeme vstúpiť na video. Však, môžeme také 3 videjka za deň? No, ale zase furt, akože z Minecraftu v pohode, ale iných videjky budeme točiť iné hry, tak to nie je zase, ale... Však, mohli by sme niekedy natočiť GTAčko, Counter-Strike, alebo čo chceš? Tak ja viem, ale ja nemám multiplayer GTAčko, vieš čo? Ja mám. Aha, ale už tu nič nevidím. Ja som čorka, ja všetko. Inak sme tu len dva na tomto serveri. Preto sme si tento server akurát vybrali. Je bez príkazov, je to dobré a fajnové. Však to som ja kúpil, nemyslíš? Čo si ty kúpil? Však server však ja som ho kúpil, nevieš? Tak ja som si zaplatil server. Bola, kto mi píše na Skype, že... Počkajte. No. Áno. OK. OK, tu je veľký dom rozbitý a neviem fakt, čo to je. A kde zasi ty? Jaj. Okay. Ináč, ja mám taký domček, som našiel drevený a tu by sme sa mohli ubytovať. Ale ja neviem, kde si. Ja som pri spavne už. Počkaj, idem tam za Pri tebou. spavne? Idem za tebou. A vieš, že som? Jak je ten hrad z kameňa, či čo to tu je, jaká zúcanina. Hrad z kameňa? Áno, tam choď. Tam, myslíš ten, kde sme našli ten dom? Nie, tú čestku nie. Ja už kravičku vidím. A ja jednu vidím kravičku. Áno! Vidím ťa. To je zlé. Tu som, vidíš ma? Jo. Kde? Tu. Daj tu. Poď. No poď. Ideš? No ja idem už... Čo ešte Ale mám? ja som našiel taký menší dom, kde by sme sa mohli ubytovať. Ale kde zasi? Veď tam? Je Ja to? bola tá no veď áno. No ty radšej odo mňa nič nehovor. Ty by si sa v takej hnusnej jaskyni zabýval, alebo v lade niekde vo vesmíre. Ó, jaskyňa, tu by sme sa mohli zabývať. Ty koko, akurát som to povedal. Si taký prispatý. Ale vážne. Ale je to tu vyrobené, dobre, pre nás. Hej, ale ja vidím bažiny. No je toto, aha. Počkaj, my sme na akom biome? Aha, forest, no tak to nič, no. Či foreste? Ja sme? Foreste. Aha. Dobre, tu si môžeme zabývať, čo to bolo? OK, zabývaj sa tam, ja idem ešte čo hľadať. Čože? Počkej, idem do bažín. Tam je plno domčekov. A idem čorkovať. Dobre. Plno Možno, že tento diel sa nám podarí, aby bol aj dlhší. plno domčekov, ani jeden. No to je tá loď, o ktorej som ti hovoril, a tam bol creeper. Vidím. Je tu hlinený dom a sklenený. No veď to je ten dom, čo som ti hovoril, a nič mi není. A není som prispatý. Je tu oný ten village, ten vieš. Aha, dobre.
Hej, neviem na čo, ale mám 4 staky hliny. Ale v tomto domčeku už sme sa fakt mohli zabývať. No a čo som ti hovoril? Ale není som prispatý. O, tu je redstone. Super. Hej, to vypadá ako staré bane. Hej, toto ber. Ty si to zober. Tak som si to zobral. No neviem. Ja sa Okej. súdem dole, čo je? Hej, tam bývajme v dole. Idem tam. Vedel som tu. Kde? Dole. Úplne? Áno. Je tu plno redstone. A voľa, kde to vedie. Jo! Ja ti to bereš, tu máš. Šajze. Choď si pre ten redstone, tam ho vedie. Aha, áno. Počkaj, poď. Idem s tebou. Ak chceš teda čestku získať, tak poď za mňa. Ale kde zasi? Hej, asi som našiel... Nie, nenašiel. Veď tam bol Moskvostol. Však áno, ale... Á, uhlie, ber to všetko. To si ber ty teraz. O čo hľadám. Hej, ty máš uhlie v inventári. No, 12. Tak poď dole, ja ti ho hodím. Na čo budeme mať dvaja obidve to je isté veci, tu máš. OK. Tu máš redstone torch. Na to. OK, máme 3 redstone torče, super. Tu máš kytičku aj redstone torch. Nie, kytičku mi dej. Už mám červené farby, jo. Šípkové. Inak... Trošku som si nevšímal diel, dúfam, či si mi neprezradil moje meno. Lebo tento pán Elektro je zvyknutý na moje meno a... Elektro? To je kto? Či je, že Elektro? Flamo, lebo on sa niekedy volal Elektro. Aha, Ja si ho milím. to som ani nevedel. Áno, ty... Kámo, ty si iná kapacita, ty nevíš, jak si sa volal. Jau. Počkaj, ja si budem musieť dať AFK. Na čo? Ja som našiel redstone. Píp, Plno sme redstone. späť. Čo? Plno redstone. Kde si? Tu. Tu, to môže byť aj hore tu, alebo kde. Plno redstone to berem. Už som to aj zobral. Tak mi to daj. Nie, daj, tu máš. 19. OK. Máme staga 1. Ó, ďalší redstone, ten neber. Ten berem ja. Tu máš, hodím ti. 10. Výborné. Na budúcom dieli potom za kamerou aj nakopeme pár dia, čo povieš? Cibik? No až nájdeme teda. No, až nájdeme. A ja sa pokúsim. Keď získam jeden diamant, tak začneme natáčať. Ver mi, Cibik, ver mi. OK, to by mohlo byť pre tento diel všetko a čaute a majte sa. Ja som ani o tom nevedel. A majte sa dobre. Tak, dobre, tak Cibik povedal, že áno, tak teda čaute.